da by vám čiánky a budete taky naozaj spolesti bolestní strašcovia, dobre? Už ste dostali pozvanie od mojej kolegyňky. Don't speak. Well, don't speak Slovakia. No, we have English. Tak to môžeme k sebe spojiť ručky. Podarí sa nám, čo poviete? Chceme, aj ty dej ručku, ste získali čarovnú moc a keď to budeme potrebovať, príďte nám na pomoc. Vyberie prštekom stranu. Takže vy si vyberiete každý. Na prvý. Poď k nám. A čajík na čarovný odvar nám budú zbierať bylinky. Výborne, už máme dvoch kamarátov. Veci zvládli. Áno. Takže to je vodca lesných strážcov vašej skupiny. Dobre, nepomíneli sa zatiaľ. Da si ňaňa, eskubidubi da. Hej a hej, si ňaňa, si ňaňa, si ňaňa. Takže kto ho nájde, môže dať do sieťky, super! Šatka mami! No my máme veľa toho! Máme veľa zlata, veľa, veľa! Jakým niečo na to? Počkaj, zlatek si nikto tam. Výborne, máme zlato čisté, jupi! Čarovný, bylinkový, odvar. Už mám to tam buble, ty nám posledná, na čo ty dozvláči? Aby sme mali kamarátov, výborne! Dobre, zlatičko drž si a fúkaj si, dobre?